Dobre. Ide to, snáď bude zvuk dobrý, mám to na AirPodoch, nemám mikrofón, ani sa mi to riešiť nechce. Takže to musí stačiť takto, bohužiaľ. Idem na to, budem sa dosť často pozerať dole, sem, lebo mám tu napísané také body, kroky k tomu, aby to malo nejakú štruktúru, nech to není úplný freestyle. A podľa mňa asi aj môžem ísť na to, nech to nezdržujem zbytočne. Neviem, či všetci vedia, ale asi nevedia, ale toto video je v princípe o mojom karnivore, o mojej karnivor strave, alebo diete, alebo jak to nazvať. A chcel by som tu rozoberať viac menej také veci z môjho pohľadu a nebudem tu mudrovať o tom, či to je dobré, zlé, to vôbec. Nemyslím si, že mám na to nejaké patričné vzdelanie, takže toto vôbec nebudem riešiť. Skôr sú to všetko moje dojmy a moje pohľady a moje pocity na tomto. Čiže keď niekto by si myslel, alebo by hľadal nejakú odbornosť, tuto nie. Je toho bohužiaľ málo, ale ja sa nedovolím stavať do tej pozície, že môžem nejak odborne hovoriť o nejakej strave a tak ďalej. Čiže sú to čisto moje subjektívne názory a moje subjektívne pocity, aby sme si to ujasnili na začiatku. A takisto to není nejaká forma nutričného alebo nejakého zdravotného poradenstva. Čiže takto by som to tiež nevnímal na mieste človeka, ktorý to bude pozerať. Není to ani toho zmysel a nechcem, aby to tak bolo. Hovorím, je to skôr o mne, je keby taký môj denník, taký zápisník videový. Čiže keď to niekoho zaujíma, tak super, keď nie, tak rozumiem, kľudne to môžete vypnúť a podľa mňa môžeme ísť na to. Pre tých, čo nevedia, čo je to karnivor, tá strava alebo tá karnivor dieta, je to v podstate veľmi jednoduché. Je to z latinských slov carnis, čo je mäso, a vorare, čo je jesť alebo požierať, žrať. Čiže to asi celkom dobre vystihuje, karnivor, požierať mäso. Znie to jednoducho a takto jednoduché to aj naozaj je. Je to o tom, že ješ mäso. Celá tá strava je o tom, že konzumuješ mäso a konzumuješ živočíšne tuky. Mám tu nejaké poznámky k tomu, čiže vlastne si pripravuješ mäso so solou, mäso, tuky, čo je vlastne ten zdroj energie, tým, že si vyradil všetky sacharidy a tak ďalej. Není to ale aj tak iba také čierno-biele, lebo tých druhov toho karnivoru, čo som sa tak nejak dočítal, dohľadal, je trošku viacej, alebo možno nie druhov, možno skôr takých úrovní, levelov. A to spočíva v tom, že sú keby od toho najextrémnejšieho po taký ten pozvolnejší. Netešil by som sa, ani z nich nie je nejaká úplná strašná výhra, ale ten najhorší je vlastne o tom, že tí ľudia, ktorí sú takto ortodoxní, karnivoristi, mäsožravci, vlastne konzumujú iba čisto mäso, niektorí, že iba červené mäso konzumujú, teda hovädzie povedzme, solia a pijú vodu. To je úplne ten najvyšší level toho, alebo tá najvyššia úroveň. Pre mňa dosť extrémna, čiže ja som není až takto úplne na tomto hrote, ale snaží sa, ja osobne sa to snažím dodržiavať tiež viac menej iba mäso, voda, sol, len s tým, že ja osobne napríklad pijem kávu, čo takí tí ortodoxní by povedali, že sa asi nemá a nemôže, lebo je to rastlinné a v karnivore by si veci rastlinného pôvodu nemal konzumovať vôbec. Čo je úplne super, že pred chvíľkou sa mi to vyplo, takže sa to asi bude diať častejšie, tak to bude na 230 zostrihov, nespravím s tým asi nič, neviem prečo sa to deje. Každopádne budem pokračovať, kde som skončil, aj keď som to pred chvíľkou povedal, ale není to na videu, takže ešte raz. Skončil som pri tom, že ja pijem tú kávu, čo, jak som povedal, ťažko povedať, hovoria, že nie, hovoria, že áno, ťažko povedať. Prejdem k inej veci, alebo k ďalšiemu bodu, čo tu mám napísané, blablabla, ide o mäso, toto som povedal. Áno, no je viacej tých úrovní toho karnivoru a potom sú tam také tie ďalšie, také tie jednoduchšie pre mňa a to sú tie, kedy vlastne môžeš jesť
rôzne živočíšne tuky a rôzne živočíšne bielkoviny. Takže do toho veľa ľudí ráta aj povedzme vajíčka, syry, maste a tak ďalej a tak ďalej. Toto v podstate robím aj ja, nehovorím, že nejak moc často, ale zapájam do tej stravy určite vajíčka, zapájam tam občas nejaký syr, lebo bohužiaľ tá strava je dosť jednotvárna. Čo je logické, keďže ješ iba mäso a myslím, že toto je taká celkom podstatná vec, aby si sa vlastne udržal v tej úrovni a v tom tempe, lebo viem si predstaviť, že pre niekoho by to mohlo byť veľmi náročné konzumovať vlastne iba výhradne to mäso a hlavne pre človeka, ktorý prejde rýchlo z bežnej stravy, na ktorú je zvyknutý na takúto vec. Čiže sú tam aj tieto nižšie levely, stále tam platí ten istý princíp, že je živočíšne tuky, živočíšne bielkoviny, len s tým teda, že je to trochu rozmanitejšie. No. Tu mám otázočku, že prečo je ten karnivor v dnešnej dobe taký strašne populárny. A na to mám pár takých odpovedí z môjho pohľadu. Určite jedna z takých hlavných odpovedí je tá vidina tej straty hmotnosti, toho chudnutia. Je to tak, stane sa to, schudneš. Má to aj jednoduché vysvetlenie, viac menej. Tým, že vyradíš zo stravy úplne všetky sacharidy, tak telo začne fungovať v ketóze a tým pádom používa ako palivo tuky. Jednak tie, čo skonzumuješ, jednak tie, ktoré už máš v zásobách, čiže tie ketolátky, tie kyseliny rozkladajú ten tuk na energiu. V skratke. Takže áno, ten úbytok hmotnosti tam bude. Zo začiatku, na čo by som aj možno trochu upozornil, zo začiatku bude určite ten úbytok hmotnosti rýchlejší, bude väčší. Moc by som nejásal, nevyskakoval. Z veľkej časti pôjde aj o to, že telo sa zbaví glykogénu, alebo teda použije glykogén zo svalov, tú zásobu cukru, čo je pomerne pomerne vysoké číslo na hmotnosti. Takže áno, schudneš, áno, bude to v podstate rýchlo, ale nemyslím, že to tak pôjde celý čas. Čiže nečakal by som, že keď máš 160 kg teraz a začneš jesť karnivor, tak za pol roka budeš mať 80. Nestane sa to a keby sa to stalo, tak by si mal navštíviť odborníka, lebo to určite nebude zdravé. Dúfam, že mi to ešte nahráva. Nenahrávalo. Takže toto je k tomu chudnutiu. Mám tu potom ešte ďalšie nejaké také body spísané. To chudnutie bude podľa mňa také prvoradé, aspoň v tej väčšine, ktorá sa na to dá. Potom sú tu ďalšie aspekty a to je určite, že keď už sa dáš na túto stravu, tak po istej dobe naozaj začne to telo fungovať na tých tukoch a tá tvoja energia, ktorú dokážeš spotrebovať, iba z tých tukov sa rozloží na dlhší čas a nepotrebuješ tak často jesť, čiže máš vyššiu energiu z menej potravy alebo z menšieho objemu, z menšej pravidelnosti. Nemusíš jesť 5, 6, 3, 4, 8 krát do dňa. V podstate veľakrát ti stačí sa nájsť 1-2 krát a tá energia naozaj vydrží celý ten deň, možno až do ďalšieho dňa, čo je podľa mňa veľký bonus, veľké plus. Takže toto by som tam asi tiež zaradil do tých, že prečo je to také populárne. Nehovorím, že je to, možno pre niekoho to není až také podstatné, ale myslím si, že pre väčšinu ľudí byť v tom dni, poviem to tak, že ľahší pocitovo a vedieť fungovať je určite fajn. Že toto je taká ďalšia vec, ktorú by som asi povedal, že je ten benefit. A mám tu takú poslednú vec z tých, že prečo si myslím, že je tá dieta populárna, alebo tá strava. Ale tu by som bol opatrný a chcel by som povedať, že je to len taký môj pohľad. Veľa ľudí, ktorí na tejto strave sú dlhodobejšie, sú ľudia, ktorí majú nejaké ochorenia, hlavne autoimunitné. A títo ľudia hovoria, že im táto strava pomohla to ochorenie možno nie vyliečiť, minimálne spomaliť. Takisto cukrokári a tak ďalej. Tu je ale ťažko povedať, vzhľadom na to, že nie som doktor, nie som odborník.
je tu ťažko povedať, či to je kvôli tej strave primárne, alebo je to dôsledok aj celkovo tej úpravy, aj toho mikrobiomu a tak ďalej. Že tých aspektov tam môže byť asi viacej, prečo sa to deje. Takže asi by som si to úplne neromantizoval, ale áno, je veľa ľudí, ktorí toto hovoria, majú s tým takúto skúsenosť, čiže aj preto to podľa mňa sa stáva taká populárnejšia a populárnejšia tá strava, lebo veľa ľudí, ktorí trpia tými autoimunitnými ochoreniami, nemajú už veľakrát inú možnosť. Že proste jedné liečby nezaberajú, tak skúsia aj toto a veľa z nich hovorí, že im to pomáha. Takže ja im určite držím palce, ale nechcem, aby to znelo ako nejaká rada, alebo že keď máš takéto ochorenie, tak by si mal začať takto jesť, to si nedovolím. A naopak si ale dovolím povedať, že ak človek má nejaký nábeh a nemá riešené a diagnostikované tieto ochorenia, tak môže to byť aj problém. Môže to byť veľký problém zdravotný, čiže preto by som bol opatrný s takýmito dietami a s takouto stravou, lebo je naozaj veľmi reštriktívna, je veľmi obmedzujúca a to telo funguje zrazu úplne inak. Takže by som bol opatrný s týmto. Nebudem vás za to odhovárať a vás na to nahovárať, len si myslím, že by to mal každý človek zvážiť sám a mal by si uvedomiť, že aha, tak keď mi niečo je, ale není som 100% fit, možno by bolo fajn navštíviť nejakého odborníka, doktora, nutriológa, nutrológa, výživového poradcu jednoducho a poradiť sa s ním, že či je takáto strava pre mňa adekvátna alebo nie je. Lebo hovorím, že môže to byť síce na osoch a môže byť aj na veľkú škodu, ale takže na to by som dal pozor. Teraz som vám napísaný taký ďalší odsek. Čiže toto bolo asi tak všetko k tomu, že čo to ten karnivor je. Mám tu teraz ďalší odsek a to je môj karnivor a aké sú moje pocity a moje dojmy z toho zatiaľ za tých pár dní, s ktorými by som sa rád podelil a kľudne aj prekonzultoval, aký je niekto taký, že kto to bude vidieť a tiež na takejto strave, lebo si má skúsenosť, budem rád za hociaké rady, za hociaké poznatky. Není som odborník, študoval som si to alebo skúmal som si to tak zbežne, takže hovorím, že je to iba taký môj strašne subjektívny pohľad. No, či prejdem k tomu, čo tu mám napísané, je, že ako dlho som na karnivore. Myslím, že je to niekde medzi 8 až 10 dňami. Neviem to úplne presne, lebo som si to nejak nezapisoval, alebo som to nejak neriešil. Chcel som to len skúsiť, takže som to nejak hlbšie neriešil, ale tým, že vlastne robím teraz takéto video a budem ich pravidelne robiť, alebo sa budem ich snažiť pravidelne robiť, tak asi by som si to mal začať trackovať. Tam je trocha škoda, že som si ani nespravil žiaden zápis o sebe, nemám spravené nejaké močové, krvné testy, cholesterol, nemám odmeranú váhu. Čo je škoda, bohužiaľ, stalo sa to, takže budeme sa držať toho, jak to je teraz a potom časom pravdepodobne by som rád minimálne si dal spraviť nejaké krvné testy a také základné vyšetrenie, či mi dobre fungujú orgány, či mi dobre funguje krv, cukor a tak ďalej. Nerad by som si uhnal cukrovku zbytočne, keď nemusím. Druhá vec je, že prečo som sa rozhodol vlastne ísť na karnivor, tak je zvedavosť. Reálne jediný dôvod, prečo som sa rozhodol ísť na nejaký karnivor alebo na nejakú takúto stravu, tak je čisto zvedavosť. Chcem vyskúšať. Tým, že som skúšal aj opačné stravy, že som skúšal aj vegánsku stravu, aj vegetariánsku stravu, tak by som chcel vyskúšať aj ten presný protipol, ten opačný extrém, a to je vlastne iba to mäso a tie živočíšne tuky, proteíny, tie živiny. Som v podstate iba zvedavý, že čo to so mnou spraví za nejakú dobu, či sa nejak zlepší alebo zhorší môj nejaký fyzický a zdravotný stav a tak ďalej. Čiže robím to pre vedu, robím to pre vás, nerobím to pre seba, robím to preto, že som zvedavý a trošku nezodpovedný. Takže presne preto toto robím, není za tým nič viacej, nemám nejakú vidinu, že idem chudnúť, že sa mi teraz zlepší život, to nie. Ide fakt len o to, že som zvedavý, tým, že je to taká momentálne dosť populárna a saturovaná téma, tak som si povedal, že
prečo to nevyskúšať, skúsim to, keď mi bude zle, tak skončím, keď to bude fajn, budem pokračovať. Ďalšia vec je, že ako dlho to plánujem, to sa ma pýtala jedna známa. Je to teraz nejaký 8, 9, 10 deň, plánujem zatiaľ minimálne 30 dní. To je minimum, ktoré mám na že som povedal, že skúsim to na mesiac, lebo podľa mňa už pri mesiaci nejakej zmeny stravy je to citeľné a znateľné, že či sa niečo uberá horším, lepším smerom. Asi nie v každom ohľade, ja to beriem, že zo zdravotného nejakého hľadiska to niekedy trvá rok, pol roka, 2 roky, kým sa niečo prejaví. Bohužiaľ, keď to bude negatívne, tak na to doplatím na to ja, chcem toho vyvarovať vás. Takže zatiaľ mesiac. Uvažujem, čo po tom mesiaci a uvidíme asi až na konci mesiaca. Že toto je asi k týmto veciam. No, sme tu. Potom tu mám posledovať, že aké sú teraz zatiaľ moje dojmy z toho a moje pocity. Musím povedať, že veľmi príjemné. Bál som sa toho, lebo treba si uvedomiť, že ty z bodu, kedy jedávaš vlastne všetko, jedávaš pečivo, jedávaš zeleninu, ovocie, sladkosti, nápoje a zrazu prejdeš takto lusknutím prsta, prejdeš do bodu, kedy jedávaš iba mäso. Čiže keď sa nad tým hocikto zamyslí, je to extrém. Je to fakt, že prejdeš do extrému a presne kvôli tomuto som veľmi milo prekvapený, ako sa cítim zatiaľ za tých 10 dní. Musím povedať, že je to zatiaľ príjemné. Stravujem sa aktuálne teraz asi nejak tak, že nie nejak úmyselne, ale v podstate fastujem. A mám nejaký 24-hodinový pôst zhruba. Je to niekedy 22, niekedy 27, niekedy 20, niekedy 18, záleží podľa hladu. Takže jedám vlastne raz denne, aktuálne nejakú väčšiu, hovorím, že obrovskú väčšiu porciu mäsa a tá energia proste je v tom dni. Nemám žiadny problém, keď sa večer najem, snažím sa väčšinou večerať, nech na noc sa trocha zregeneruje to telo, tak väčšinou je to v pohode. Nebudím sa ráno hladný, spánok mám fajn. Nemôžem povedať, že by bol lepší ako predtým, alebo horší, je proste fajn, vyspím sa normálne. Energiu mám takisto normálne, alebo možno asi trošku zvýšenú by som povedal, že tá energia narástla, alebo možno nenarástla tá energia, ale ten spôsob, ako to telo tú energiu spotrebúva, je určite z môjho pohľadu funkčnejší. Čiže zatiaľ, čo sa týka nejakej energie, čakal som presný opak, pretože už som skúšal takúto alebo podobnú low carb, takú ketogénnu dietu a vtedy to nebolo fajn. Bol som unavený, bol som nervózny a nebolo mi dobre. A teraz je to v poriadku, fungujem na tom zatiaľ OK. Čiže uvidím čo neskôr, to telo sa prispôsobilo. Mám aj také prúžky, ktoré vlastne z moču testujú obsah ketolátok v krvi. O čom som dozvedel, že je vlastne úplne zbytočné, lebo jediné, čo je relevantné pre zdravého človeka na tom teste, je to, že či ich máš alebo nemáš v moči. Čiže áno, mám ich, ale tá veľkosť tých ketolátok tam je absolútne nepodstatná, lebo sú to proste len ketolátky, ktoré telo nespotrebovalo a vypudili sa v moči. Takže táto časť je podľa mňa úplne irelevantná a každému, kto si to chce kúpiť, stojí to neviem koľko eur. Nerobil by som to, je to zbytočné. Proste keď vyradíš sacharidy, sa do tej ketózy dostaneš a aj jedno, či máš tých miligramov 5 alebo 28, proste to telo bude fungovať na tom princípe. Mám tu aj ďalšiu vec, ku ktorej by som rád prešiel a to je čas, že negatív, ktoré ti moc na internete nepovedia, hlavne tí extrémni zástancovia, alebo také tie negatíva, ktoré som zažil ja, alebo zažívam. Pôjdem chronologicky. V prvom rade, vec, ktorá sa pravdepodobne stane väčšine, ak nie každému z vás, keby ide na túto stravu, a hlavne keď normálne sa stravuje, bude tzv. Ketochrípka. Čo to je ketochrípka? Ketochrípka je vlastne ten stav tých prvých pár dní, 3, 4, 5, 6 dní,
kedy tvoje telo si zvyká na to, že nemá cukry a dostáva sa do ketózy a zvyká si na to, že funguje s tukou. Ale zároveň túto časť tej stravy sprevádza podľa mňa extrémna nervozita. Není ti dobre, láme ťa dať si to, na čo si zvyknutý, láme ťa to dať si cukor a udeje sa to. Ja by som odporúčal, keď máš tú možnosť, ja som ju nemal, ale keď ty máš tú možnosť a dáš sa na takúto stravu, vyradiť si tieto dni. Prvý, druhý je ešte pomerne fajn, ale taký, že 3., 4., 5., 6. deň, niektorý z týchto by som fakt odporúčal nie moc sa nejak sociálne angažovať, lebo môže to byť viac na škodu, jak na osoch. Proste si nervózny, si výbušnejší, to telo chce cukor, to telo chce energiu a dá ti to patrične najavo a je fajn sa tomu vyvarovať. Čiže vyplo sa to 28 krát, tak to ešte dokončím, že určite, alebo pravdepodobne sa to stane a je dobre sa tomu vyvarovať. Čo tu mám ďalšie, také 2 body, to len tak rýchlo zhrnem. Tak to je, že budeš divný, proste budeš pre ľudí divný, lebo není to moc prirodzené pre ľudí konzumovať iba mäso a hlavne teraz v dobe, keď sa strašne hypujú a promujú tieto vegánske produkty a náhrady mäsa a tak ďalej. Čiže to je prvý bod, že budeš, alebo prvá časť toho, že budeš asi divný pre ľudí. A druhá časť je, že určite ťa ľudia od toho budú odhovárať a budú ti hovoriť, že to je pre teba nezdravé, že ti to ublíži, uškodí a tak ďalej. Takisto, ako hovorím ja, že som není patrične fundovaný a vzdelaný, sú to ani tí ľudia, takže by som si z toho nerobil ťažkú hlavu, ale upozorňujem, že sa to pravdepodobne bude diať. Že to len tak skrátka, to je taká sociálna stránka. Ešte tu mám rozmanitosť stravy. To je trošku taký problém, že tebe za chvíľku, keď tak začneš jesť, sa ti keby prestanú, alebo respektíve začnú míňať tie nápady a tie veci, že čo budeš vlastne jesť. Lebo jasné, však asi niekto to zvládne aj, že budeš jesť iba, povedzme, ja neviem, stejky, keď máš na to budget. Budeš jesť iba stejky, ale koľko? Vydržíš to týždeň, 2, 5 týždňov. Čiže toto je taká problematická časť toho. Nevidel by som v tom úplne extrémny problém, ale je to trošku obmedzujúce a je podľa mňa fajn na to trochu upozorniť, že si treba uvedomiť, že budeš jesť iba mäso a toho mäsa je síce dosť, ako rôznych druhov, rôznych zvierat, ale je to trošku nudné časom, čo je taká nevýhoda, čo by som povedal, čo je taká nevýhoda trošku, ale dá sa to prežiť. Akože podľa mňa sa to dá v pohode prežiť, vieš si robiť rôzne veci, vieš čo striedať, vieš si kupovať iné mäso, vieš si kupovať vnútornosti, vieš si kupovať, v podstate to je všetko, vieš si striedať tie mäsa, vieš si striedať tie orgány toho zvieraťa, alebo orgány, akože tie časti toho zvieraťa a takisto vieš, že zase tie vajíčka, syry a tak ďalej. V podstate aj niektoré mliečne výrobky by viac menej mali skloňať tú carnivore normu, ale je to obmedzujúce. Poslednú vec, čo tu mám takú podľa mňa podstatnú z týchto, alebo najpodstatnejšiu z týchto, čo sa udeje. Asi každý zatiaľ, čo som si nejak čítal Reddity a tak sa to udialo a to je stolica. Je to taká nepopulárna téma, by som povedal, ale je fajn, keď o tom budeš vedieť dopredu. V momente, keď sa dáš na takúto stravu a zmeníš úplne tú systematiku jedenia a tie suroviny a tie ingrediencie, čo vlastne bude iba mäso, tak prvý nejaký krátky čas, prvý týždeň, 2, možno 3, záleží asi ako u koho, budeš mať nepravidelnú stolicu, budeš mať takú riedku stolicu. Není to úplne príjemné, hľadal som si o tom, nemalo by to byť nič závažné, vraj sa to deje prirodzene, ako sa mení ten mikrobióm a zároveň treba podľa mňa podotknúť, že ak sa ti to bude diať dlhodobo, na báze mesiacov, povedzme, určite treba buď zmeniť tú stravu, alebo treba navštíviť nejakého odborníka, nejakého dietológa, ktorý ti to zmení, zlepší, ale nie je to úplne zdravé toto, není úplne zdravé
mať takúto stolicu, hlavne dlhodobo, ale dá sa s tým pracovať. Prípadne, ak ti pôjde moc o chudnutie a nebudeš to zvládať na tom karnivore, kvôli to jedno čomu, vlákninám, hoci čomu, vieš stále prejsť v podstate z toho karnivoru do podobnej veci, a to je, že prejdeš do tej ketózy alebo do tej ketogénnej diety, kde už budeš mať aj tie rastlinné veci, budeš tam mať viacej vlákniny asi v princípe a viacej tých živín, že nebal by som sa toho, ak ti ide iba o chudnutie, tak sa to dá nahradiť. Môže to byť nejaká low carb strava, môže to byť nejaká ketogénna dieta, úplne kľudne. Zas tuto je to tiež otázka, ako tie názory tých odborníkov sa strašne líšia. Je to zdravé, není to zdravé, neviem. Je to na každom usúdení. Mal by každý človek podľa mňa hlavne počúvať svoje telo, že čo ti hovorí to telo, čo ti hovorí tvoje vnútro. A sám budeš cítiť, či ti to po nejakom čase, určite nie za 2, za 3 dní, ale po nejakom čase budeš cítiť, či ti to vyhovuje alebo nevyhovuje. A proste keď ti to nevyhovuje, tak to treba stopnúť, treba to zmeniť, treba robiť niečo inak. To je celé podľa mňa. Asi je toho viacej, pravdepodobne aj tých pozitív aj negatív. Nechcem, aby to malo 2 hodiny. Takže toto je asi také krátke zhrnutie toho, čo je zmysel tohto celého, čo by som chcel nejak robiť. A ďalšia vec, čo by som chcel robiť, sú určite, čo mi najviac vadí, že je málo, tak sú recepty a nejaké návody ohľadom tejto stravy. Že týmto smerom by som sa pravdepodobne asi chcel uberať trocha. Čiže možno by som postoval nejak časom nejaké recepty, alebo že čo ja jedávam, čo si pripravujem. Ak by bolo to záujem, čo by ma potešilo, tak by som prešiel asi na takúto formu nejakého občasného pridávania takýchto videí. Možno niečo z toho, že čo varím, čo jem, aké sú moje pocity, aká je zmena jadame váhy a tak ďalej. Že tu by som to možno aj ukončil. Toto bolo asi všetko na takéto prvé video. Snáď som tam nič nenechal, keď áno, sa ospravedlňujem a dokončím to v nejakom ďalšom videu, v nejakom shorte alebo tak. A zatiaľ ďakujem za každý like, subscribe, hoci kto si to pozrel. Dúfam, že to niekomu aspoň trošku pomohlo. A hovorím kľudne, ak má niekto nejakú otázku ešte ohľadom toho, čo som sem nezahrnul, určite toho kvanta, čo sa tam dá zahrnúť, kľudne sa opýtaj v komentári, kľudne mi napíš na Instagrame, dám ho asi do popisu toho videa, neviem, či sa to dá nejak prelinkovať, není som youtuber, neviem. Čiže kľudne, rád odpíšem, rád odpoviem, rád sa poradím, rád si nechám poradiť, že to je asi všetko a hovorím. Určite ma poteší tam voľa kde dole, subscribe, like a tak ďalej, komentár, negatívny, pozitívny, je to na vás. A ďakujem, čauky, mňauky.